Uéj, štartuje nám prvý víkendový vlog. No a teda na pár podnetov, naozaj iba pár, boli asi iba dva, som sa rozhodol, že namiesto toho víkendových storiek skúsim skonštruovať nejaké to video. Uéj, toto je Miška. Dokiaľ je tam svetlo. Miška? Je tam svetlo. Kde? Toto je Miška. Biznismen a biznismenka. Ja už mám zelenú, nedáme to. Je pre niekoho už neskorých 10 hodín, pre mňa taký akurátny čas premiesňovania sa. A je krásne teplúčko, je proste asi 20 stupňov, ja som si dal termo, ale zbytočne. A je úplne super. A hviezdičky nič moc, ale brutálne je. Opäť sa raz lúčime pred víkendom, ale nie na dlho, len tak na vlastne polovicu víkendu. Ja idem domov, Miška ide asi zajtra domov.
Ale v nedeľu sa naše osudy spoja. Iba priam. Ešte viac. Stretnú sa svokry a svokrovia. Stretnú sa. Spoja sa osudy našich rodičov. A to je asi dôležitejšie. Sami sme zvedaví, ak to dopadne. Eminečky. Uéj. Kámo, čo robíš? Práve premýšľam nad tým, že spolu zahráme hocko. To nepôjde. Ale slúbil si mi to. Áno, že jednou v budúcem živote. Ale ten budúci život už nastal. Vraj mám outfit ako polský turista v Chorvátsku. Tam mne to nevadí. A už si... Zase si to batohujem domov. Uvidíme, čo dneska železnice povedia. Meškaníčko, preplneníčko, uvidíme. Si koky, semaka. A tu už to aj troška vyzerá, ty prďa. Fajne, Trenčín by si mohol príklad zobrať. Leopoldov. A ty ako často sedávaš v Leopoldove? Ja tak každý druhý týždeň. There's a spark in you and a spark in me. So get up, let's take the lead. Uéj, kamoško, to je iná bomba. Sám v kúpečku, klimatizované, všetko je ako byť, krásne sedačky. Takéto prázdne vlaky by mali každý deň chodievať, nielen cez prázdniny, v piatok hlavne. Paradička. Priatelia, toto je krásne. Cítite tú vôňu domova. Vystúpite z vlaku, stretnete s nami ľudí, pokecáte ako sliepky, čo prasce, čiže žeru a tak ďalej. Odpoja sa, stretnete ďalších známych, zase prehodíte slovko dve, idete ďalej, pozdravia vás malý chlapec na bicykli, z auta vám už niekto kýva a teraz už vidím. Pomáhaj, pambo. To je super toto. Brat už doma. Domček v nedohľadne. A vraj máme malého nového psa. Ja ťa musím tak pozdieť. Pravú príčia domčok. Uéj, kde je tá psina? A veď tu je. Veľká čierna. Ale tu je na. Čau, ty už nie si zaujímavý však.
Uéj, no čaute. Benia, poď sa pozrieť, čo to je? Benny, Benny, si je krásna. Paď sem, paď, paď sem. Poď sem. Paď sem, paď. No, no, učekaj. Stanko, jak sa volá? Kesi. Ako? Paď sem, paď sem. Kesi. Kesi a prezvisko mi je Kesi. Áno, prezvisko je Kesi. Malinký Kesi. O, aké kreatívne. No a čo vy, to ste Jolany? Vy nie ste také zaujímavé ako nový pes však? Toto bude trip. Máme krásnu slnečnú sobotu okolo 8:30 a mal som dnes na výber dve možnosti. Mohol som ísť do Tatier na otočku alebo ostať doma a pomáhať. No a pre pokoj v rodine som si vybral druhú možnosť, nakoľko jeden brat na brigáde, ďalší s teplotami v posteli, na furt nedá čo robiť. No. Ideme momentálne pokosiť už takmer suchú ďatelinu na ostrohy dať a uvidíme, čo potom zasa doma dá čo poupratovať. Taká tá klasická sobota. Som zvedavý, ako to dopadne. Niečo možno na večer vymyslím. Release the bounds of our sorrow. We held our dreams for tomorrow. Safe in the wings of a beautiful day. And I love this feeling day now. Dom sa ale 10 hodín a my máme dokosené. My sme si mohli nejakú tú školu kosenia otvoriť, nie? Tomso, čo hovoríš na tretieho spolujazdca? Je to ideálne, len keby tu netrčal dopred. Ináč v pohode, ja mám Trevora.
Jedno ráno pokosiť, druhé po obede pohrabať. Čo ešte by sme mali dať čo zasiať? Nejakú tú ďatelinku. Čo vy tlsté jolany, na čo čakáte? Spravíme výbeh. Panula, kde máš rolu? Čo? Kde máš rolu? Nevidíš? Tu? Toto je malé pole. Moje pole. Melónové pole. Toto sú melóny. No. A ty oreš melóny? Nie, však som si ich už zasadil. Aj, a čo s nimi ešte pôjdeš robiť? Gotovať. A potom? Potom, keď budú už vysunuté, tak ich dám preč. Zješ? Nie toto celé. Ale čo? Iba. Pod heslom, že hadicou polievajú iba starí, som sa vybral polievať záhradu grehlou. Záhrada nie je nejako extra veľká, nakoľko tieto zásady treba dodržiavať, však hadicou sa minie veľa vody, respektíve viac ako grehlou. Napríklad také melóny, neviem, či pestujete melóny. Máme melóny, chvála Bohu, len 3 korene, na každý koreň ide jedna krhla. Moja mamina je expert na pestovanie melónov, keby ste si chceli doma vypestovať, nepotrebuje to nič, len vodu a slnko. Veľa vody a slnko. Poďme polievať melóny. To je úplná pecka toto. To je paráda. Sedím na dvore, takto zvoní, idem pozrieť auto. Tam jedna pani, poznáme sa, oni nás registrujú, my ich pozdravíme sa. A zrazu vytiahnu z auta plnú tepničku ovocia a zeleniny, že nech sa páči. Že čo, odkiaľ, čo, páči sa. To je pre vás. A že čo sme dlžní? A oni, že nič. A keď som povedal, že sa za nich pomodlíme, tak úplne teta povedala, že wow, prídeme častejšie. Toto je bomba. Proste obdarovať niekoho za to, že nič za to nečakáš a tešiť sa z maličkosti. Úplne pecka. Nám taký ananásik. Sa na teším. Máš? Ananás. Ukáž? Wow. Dáš si ho? Áno. Ty to kameruješ, že? Nie. Matej, ty. Nádherný. 7 hodín, nedeľa ráno a náš trip sa práve začína. Čau. Stano, čau.
much before us. Let me hold you. The dreaming days, yeah, they're all over. Our wishes came true. And this could go. Stanko, čo robíš? Strážiš ju? Dávaš na ňu... Ako? Chodím za ňou. Dávaš na ňu vlastne pozor? Pasne. Kamoši, čaute. Akože brutálna nedeľa toto. Už som rád. Že som rád. Ráno presúvanie cest po Slovensku a zase stávanie o 6:30. Omša, vonku, obed, debatovanie s budúcimi svokrovcami o svadbe a tak ďalej. Akože je toho dosť, 8 hodín v Nitre na byte. Ale iná super nedeľa naozaj. Inak futbal. Z posledných 8 zápasov mi vyšlo 7. Mal by som začať stavkovať. Pivo je prázdne, máme tu posledný záber krásneho dlhého akčného víkendu. Strihaním a následne vydaním sa s vami naozaj lúčim. Prajem úspešný, krásny týždeň. Ale to nie je len o tých víkendoch, treba si užiť aj ten čas počas týždňa. Tak ať vám to jede, přátelé. Vidíme sa po ďalšom víkende. Wait!